zachovávať, oživovať a autenticky prevádzať zvyky, tradície a obyčaje. Obce Vlachovo sa snaží folklórna skupina Stromíš. Pod vedením Kláry Vargovej jej dievčatská skupina čerpala ako námet na spracovanie ľúbostné piesne. Chcú nimi poukázať na lásku, ktorá bola v tom období, čo ľudia museli riešiť, no a zároveň chcú priniesť poslucháčovi i možnosť porovnať to so súčasnosťou. To pomôže k tomu ako hudobný sprievod hodnozemerská ľudová hudba. Tak sa páči.